Viete, čo milujem? Zľavy a tipy na produkty v zľavách. Ideme sa pozrieť do Douglas, pretože tam prebieha Black Weekend a ideme sa pozrieť na top 5 produktov, ktoré odporúčam ja. Pri nákupe 2 až viac produktov minus 25% a pri nákupe 3 30%. Absolutný must have pre mňa Make-up Estée Lauder Double Wear, ktorý musím mať stále v kozmetickej taštičke, používam už cez 15 rokov a stále nezmenil svoju absolútne špičkovú kvalitu a pre mňa je to úžasný make-up na všetky príležitosti. Určite by som nevynechala taktiež môj obľúbený produkt od Benefit, špirálka na obočie, ktoré sú takto pigmentované. Najlepšie produkty, ktoré môžete mať na obočie, fixujú a zároveň majú krásne farby. Točíš? Najlepšia špirála na svete. Tak krásne myhalnice ako táto špirála nerobí nič. Zľavu treba využiť aj na túto špirálku. A perfektné lip combo, ktoré mám momentálne na perách. Kylie Cosmetics má nádherný Supple Kiss Lip Glaze. Perfektné lip combo za svojou cenu. Zľavu podľa mňa treba využiť pri drahších veciach, napríklad také vône. Yves Saint Laurent Libre a vydrží vám to kľudne aj na rok. Toto bolo 5 mojich obľúbených produktov, ktoré sú naozaj must have. Dajte mi vedieť, čo by ste si vybrali vy a či súhlasíte s tými mojimi.